ubytovky, ľudia sa bijú o drobné sny. Ja v kapucni ruky mám zmrznuté, hlava je plná tmy. Mama mi vraví, drž sa a nezabudni dýchať. V meste je ťažko rozoznať, to ťa chce podržať, to ťa chce zničiť. Preto utekám na oddialené miesta, kde signál mi znie, ale ja som sám sebou. Tam boj o prežitie znie inak, iba vietor kričí, že ešte dýcham na oddialené